Čo mi vieš povedať o tejto stavbe? Nachádzame sa na jednej z najväčších nemocníc v Prahe, celkovo v Českej republike, je to nemocnica na Ámolce, kde naša spoločnosť realizuje zníženie energetickej náročnosti. To znamená, že vlastne meníme celý obvodový plášť, vrátane zatepľovacích konštrukcií, vrátane okien, vymenenie fasády, ľahkých obvodových plášťov. Tu môžete vidieť hlavný vstup, kde sme menili vlastne okná, menili sa tu stĺpy, obklad na stĺpoch, nové menené podbytia. Tu môžeme vidieť vlastne ľahký obvodový plášť, skrátenie LOB. Vždycky to prebiehalo tak, že sa robili pásma ochranné, kde sa rozoberal nebezpečný odpad. Ten sa odstránil, následne sa zmeralo pásmo, či tam ešte ten nebezpečný odpad je. A pracovalo sa ďalej. Následne sa urobila nová konštrukcia LOB. Vymenili sa okná, zapravili sa vnútri interiéry. Tie interiéry boli dosť komplikované tým, že vlastne tá nemocnica fungovala za plné prevádzky. A vždycky sme na to mali iba vyhradený určitý čas, kedy sme tam mohli nastúpiť a pracovať. Napríklad tu sa nachádzajú operačné sály a nemohli ste pracovať vtedy, keď prechádza napríklad nejaká operácia. Ľudia čakajú na operácie 2-3 roky, tak musíte vtedy počkať, zastaviť práce a robiť aj cez víkendy, niekedy v noci, niekedy o 11, kedy proste sa dá tam vtedy prísť. Plus, keď sme vlastne vymenili tie konštrukcie, tak sa robili fasády, nové zateplenie, nové podľady, zateplenie podľadov, nové balkóny, nátery konštrukcií, repasy starých konštrukcií. Toto sa nachádza vlastne etapa 1, kde sme menili tiež obvodový plášť. Preto to bolo veľmi náročné stále prísť a pri každej jednej etape, pri každom jednom rozdelení, pri každom jednom okne bol iný detail kotvenia, iný detail použitia materiálu, iné uchytenie, iné problémy, ktoré tam mohli nastať. Hej. Hore máme okna, nad tým vlastne je LOB, ľahkový plášť. Tam nám chýbalo pol metra, do čoho by sme sa mohli kotviť. Hore sú vlastne L-profily, ktoré sú kotvené do stropu. To L-ko ide dole, znížené a do toho sú kotvené potom okna následne. Lenže stále to, ako hovorím, treba niečo objednať ten materiál, niečo z materiálu treba doviesť, treba na to pripraviť a vyspraviť to celé. Ak vidíte tu, že tá nemocnica stále funguje a tu nie je nejaká možnosť, že kde to skladovať tie materiály, takže vy tie materiály si musíte fakt objednávať na hodiny, dní dopredu a musí to prísť. Náhodou, keď sa stane, že nejaký problém, že vám povedia vo fabrike, že viete čo, vykladajú sa nám kamión, niečo nemáme, vy si to neviete naviesť všetko dopredu, že by ste mať tu mesiac, 2 mesiace tu skladovať. Vy to musíte prísť, zložiť a za 3 dní to musíte mať hore ten materiál, aby ste tu už mali priestor pre ďalší materiál, ktorý tu príde. Takisto toto je zaujímavosť. A je to dosť ťažký obklad, ktorý dávali nielen priamo na budovu, to je zložité dávať to obklad do exteriéru, takisto hore vo veľkých výškach, tak musí to byť urobené fakt, že 100%. Nemôže sa stať to, že dajme tomu o 5 rokov niečo príde, bude duté a spadne to niekomu na hlavu. Hej? Že fakt to musí človek odpozerať si, oddozerovať, že to musí byť 150% kvalita na to, aby to fungovalo. Táto stena je zaujímavá tým, že tu išlo zatepľovací systém a hrúbka toho zatepľovacieho systému bola že 300 mm, čo je na pomery, keď niekto si zatepľoval dom, tak si to vie predstaviť, že čo to je za hrúbku. Takisto všetko vyspravenie všetkých balkónov, všetky nové malby, nové arkiere, takisto nová konštrukcia, ktorú nám dodávalo naša firma takisto. Takto vlastne vyzerá extenzívna zelená strecha. Preto je extenzívna, pretože sa o ňu človek nemusí až tak starať. Nemusí ju kosiť, stačí raz, dvakrát do roka, možno prvú zimu si ju pozrieť, ale má funkciu rovnakú ako intenzívna. Len nejde do takej hĺbky substrátu, ale funkciu má rovnakú. Hej. Jednak teplnoizolačnú a jednak na okolí pohlcuje to teplo. My sme robili predsteny, sardokartonové, ktoré boli zateplené, aby ľudia to mohli fungovať. Znútra sa to všetko vybíjalo, chodilo sa cez vonkajšky stále nejako. Osadili si nové okná, ale okná, ktoré tu máme, tak máme vyrobené špeciálne pre túto nemocnicu. Je to izolačný štvorskol, čo akože nie je málo, kde sa ešte vôbec niekde také niečo vyrába. Následne, keď sa osadil ten ľahký obvodový plášť, tak sa dokončovali vnútračky, zabetonovali sa diery po osadení, dal sa sadrokartón, vyspravilo sa to celé, dali sa lišty na konci, vymaľovalo sa to celé. Až keď sa to celé vyupratovalo, vyzametalo, všetko bolo komplet hotové, ktorý sme skladali vlastne priečky, a aby tu ľudia vedeli fungovať. Takže nemohli sme si dovoliť ani to, že by tu niekto nevedel hodinu, dve fungovať, alebo nemohol by sa niečo robiť. Hej. Požiadavka stavby bola stále taká, že mali sme zachovať ten pôvodný vzhľad alebo pôvodné konštrukcie, ktoré boli. Vymeníte dvere a teraz musíte hľadať nejakú pôvodnú dlažbu, ktorá tu bola. Hľadajte dlažbu, ktorá má proste nejakých 60-50 rokov, nenájdete len tak niečo. Takže musíte preilustrovať fakt, že celý internet, celé Česko, Poľsko niekde, aby ste našli niečo, aby ste tam mohli použiť. To P-centrum je jedno z najdrahších oddelení v celej Prahe, že sú tu prístroje, ktoré stoja 100 000 milióny až. My sme tu menili vlastne celý tento bodový plášť. Tu vidíte odvetrálnu fasádu. Buď máte kontaktný zatepľovací systém, kde máte lepený priamo na konštrukciu, alebo máte odvetrálnu fasádu, kedy ten profil je dutý a medzi tým vlastne vám prebieha ešte vzduch, ktorý vám takisto dopomáha k tomu celému. Menila sa tu celá fasáda, menili sa tu okna, išla tu nová medená strecha. Ako vidíte, tá strecha už chytá už aj trošku tú patinu. Tá strecha, keď ešte namontujete, je taká oranžová, taká
medená presne, ale keď už chytá tú patín, tak chytí presne takú tú zelenú farbu, ako je tam hore.